Takže všetkých pozdravujem. Dneska je, myslím, že 17. deň, koniec 17. dňa. Keď sa vám zdá, že som nejaký spotený, tak je to, nie je to zdanie, je to prišerne vlhko. Celý deň bolo teplo, ale bolo ako celkom sucho. Až večer sa zatiahlo a prudko sa vystúpila vlhkosť, takže sme sa začali vyslovene kúpať v pote, aj keď teplota bola možno okolo, neviem, 25 stupňov alebo ešte menej, ale proste tá vlhkosť je teraz neuveriteľná, tak v tropoch, takže sa potím ešte aj teraz. Čo sa týka dnešného dňa, tak môžem skonštatovať, že môj shin splín je teda preč. Podarilo sa mi to zbaviť, mal som teda celkom šťastie, že v podstate za 2 dní, alebo keď to zoberiem jeden deň chôdze, sa mi podarilo teraz zbaviť toho shin splínu, takže som mal šťastie. Dneska som si to ešte zafixoval ráno s tým, že aby sa mi tá špička nešla dole a nebolelo to, aj keď už potom po obede som to už vôbec nedával, pretože už aj bez toho sa to dalo v pohodičke zniesť, nebolelo to, takže to, potom sa mi to podarilo nejakým spôsobom rozhýbať a rozbehať a bolo to teda super, takže v tomto som mal teda celkom šťastie, si myslím. No, čo sa týka dnešného dňa, tak v podstate vyzeralo to asi ako posledný stále rovnako. Grahak išiel, ide stále rovnako dobre. Drží si svoje tempo, za ním hneď teraz je Sarvagata, ktorý v posledných dňoch beha dokonca ešte viacej ako on. Hej. Dneska neviem, či mal viacej, ale tak tiež išiel veľmi dobre. Má myslím, že nejaký otlak sa mi zdá. Takže sa trošku viac zastavoval. Grahak zase má nejaké bolesti v achilovke, ale ináč idú dobre. Puškar, ten vyzerá byť bez problémov, proste nemá problémy. Vyzerá byť silný, ide takým tým svojim niekedy pomalším tempom, niekedy asi ide veľmi rýchlym tempom. Ja som dneska nabehal myslím, že 119 kôl, čo je teda podstatne viacej ako som mal tie posledné 2 dni. A cítil som sa celkom dobre, akurát z tej chôdze sa mi podarilo získať nejaké otlaky, takže sa budem s nimi teraz pár dní trápiť. Nie je to nič strašné, to je väčšinou to na petách, ale tak je to čerstvé, takže to bolí. Bude to hlavne stať veľa času na ošetrovanie ráno a počas prestávky a tak, alebo keď to niekedy bude treba prelepiť a tak, takže tam to je vždy proste obrovská strata času. Vasu stále ide veľmi dobre, aj keď má stále tie svoje problémy s tým shin, niekedy ten shin splín ho bolí, niekedy stále ešte má ten otlak taký nepríjemný. A to má vier, ráno začal úplne neuveriteľne rýchlo, hej. Potom ako vyšlo slnko, tak spomalil a zase večer, keď zašlo slnko, tak išlo zase rýchlo, aj keď bola vysoká vlhkosť, tak nakoniec spravil 122 kôl, čo je ako veľmi, veľmi dobré. Stuty šil, neviem, dneska sa mi zdalo, že išiel trošku, hlavne večer, teda, že išiel trošku pomalšie, ako keby mu došli sily a musel trošku spomaliť. No Chopin mal dneska trošku viacej problémov. Už ako, myslím, keď pred dvoma alebo troma rokmi, keď nedobehol tento závod, mal problémy s treslami, čo ho dosť bolelo. Tak dneska ho to začalo znova bolieť, tak mu odporúčili riaditeľa závodu, aby dneska končil skôr, tak išiel už o 9:00 preč. A nech sa proste skúsiť dokopy, aby sa tak netrápil, ako sa trápil posledne a aby bol schopný potom dobehnúť to. Takže dneska teda končilo o 9:00 a neviem koľko mal, tak určite mal dosť málo. No Arpan, zdá sa, že ten shin splín pomaličky začal ustupovať. Konečne, pretože dneska spravil už konečne cez nejakých 80 kôl, čo je podstatne lepšie ako posledné tých 4 dní. Stále kráča veľa, ale večer už trošku začal pokúsávať. Ráno, že sa mu zdá, že už má ten shin, ten prihlavkový sval taký uvoľnenejší, nie úplne stvrdnutý, takže vie trošku ohýbať nohu. Aké to je stále bolestivé, ale už konečne nejaký pokrok, pretože je to strašne na psychiku, keď vlastne celé dni všetci okolo vás behajú a
vy sa tam proste vlečiete a za celý deň spravíte, ja neviem, 40 mil, hej, a ste celý deň stále vonku a spravíte iba 40 mil, takže je to také, také depresívne. Treba sa s tým vyrovnať, pretože toto patrí k tomuto závodu, proste každý tieto problémy niekedy mála. Musí sa s tým nejako vyrovnať. Baladeu dneska ráno bol ráno totálne ospali až do nejakej 10. Takže mu to nešlo. Počas dňa potom to išlo už lepšie a večer tiež. Nakoniec ale mal myslím, že 94 kôl vravel, čo je porovnanie s včerajškom, kde mal 92, tak je to skoro podobné. A na Dalahari zase mal dneska ťažší deň, zase mu to nebehalo. Väčším do dňa kráčal a spravil, neviem, či 92, alebo 93, alebo 94, neviem presne. Pradip, ako posledné dni, začína zrýchlovať, tak začína, no ako začal, udržuje si už teraz to tempo okolo tých 110 kôl, neviem koľko má dneska, ale tiež si myslím, že to bude niečo podobné, takže tiež sa pomalečke začne presúvať nahor a dopredu k tomu cieľu, aby bol schopný závod ukončiť. Dobre, včera som zabudol povedať báseň, tak dneska ju poviem. Táto je z 15. júla 2007. Only one choice, my Lord's compassion eye. Je len jediná voľba, súcitné oči môjho pána. Takže to je na dnes všetko a uvidíme sa opäť zajtra.